Dobrý deň, milí diváci. Vítam vás pri treťom vydaní podcastu Bratislavskí makléri. V dnešnom špeciáli si rozoberieme tému, kam investovať v roku 2026. Budú to akcie, budú to dlhopisy, budú to komodity? Potiahne to Ázia, Európa alebo Spojené štáty? Na túto tému sa budeme baviť s našim hosťom a našim kamarátom Rolandom Šmihelom a so mnou v štúdiu tu sedí aj môj kolega Mišo Jesenský. Čaute chalani. Ahoj Matej. Ahoj, dobrý deň. A hneď začneme z ostra. Úvodná otázka. Aká je prognoza na rok 2026, ktoré segmenty to tento rok potiahnu a hlavne teba sme si zavolali preto, že nás zaujíma ten pohľad teba ako správcu. Dobre, takže naozaj čo sa týka tejto otázky, tak je to asi otázka, ktorú by som na 100% typoval, že to bude otázka, ktorá bude najviac zaujímať jednak klientov, ktorí majú záujem investovať, ako aj poradcov, ktorí sa snažia klientom nájsť čo najlepšie investičné riešenie. Takže čo sa týka toho budúceho roku, aj keď z toho krátkodobého hľadiska to možno pri dlhodobom investovaní nezohrá až takú veľkú úlohu, tak platí to, že pravdepodobne niektoré tie trendy, ktoré sa mali možnosť pozorovať v tom predchádzajúcom roku, tak budú pretrvávať. Zároveň samozrejme aj riziká, ktoré sme tu priniesli z minulosti, tak môžu zohrovať úlohu aj v tom nasledujúcom roku. Vo všeobecnosti, ale ak sa chceme pozrieť na ten vývoj, na ten nasledujúci rok, tak je dobre si pripomenúť, že čo sa dialo aj v tých posledných rokoch. Potom ako naozaj po nejakom covidovom útlme, prepade a následnom reštartovaní tej ekonomiky sme tu mali prudký nárast, tak zároveň tá vojna, ktorá začala na Ukrajine, spôsobila prepad na tých trhoch, ale odvtedy od toho roku 2022 tie trhy rástli relatívne nadpriemerným tempom. To znamená, že investície do akcií zvyčajne prinášali dvojciferný výnos. Podobne potom, ako začali úrokové sadzby klesať, v tých posledných 2 rokoch sme mali možnosť vidieť aj na tých dlhopisových trhoch pozitívny vývoj. Takže naozaj, ak by som mal zhrnúť ten vývoj v roku 2025, tak pre investorov bol veľmi úspešný. Hej. Všetky triedy aktív, ktoré bežní investori využívajú, či už sú to nejaké konzervatívnejšie aktíva, ako sú peňažné nástroje, dlhopisy, priniesli celkom slušný výnos, ktorý už pokrýval tú aktuálnu infláciu. Zároveň tie rizikovejšie aktíva, kam sa počítajú aj akcie alebo aj iné typy investícií, tak priniesli, ako som spomínal, dvojciferný nárast. Trošku takú tú neistotu bolo badať v komoditách. To znamená, niektoré tie komodity ako zlato, prípadne striebro, zaznamenali v minulom roku rekordy. Zase naopak, niektoré tie priemyselné komodity, najmä teda energetické komodity ako ropa, tak indikovali na tom trhu nejakú neistotu, indikovali slabší záujem. Tým pádom naozaj sa dá z toho vyčítať, že tie trhy, aj keď rastú, tak stále sa obávajú nejakých rizik. Takže čo čakáme v tomto roku? Očakávame, že ten rast by mohol pokračovať, pretože všetky tie indikátory ekonomické aktivity ukazujú, že naozaj nemala by nás čakať nejaká recesia. Na druhej strane niektoré tie rizika, ktoré tu máme, tak môžu samozrejme spôsobiť či už nejakú korekciu, alebo spôsobiť prípadne nejakého nepriaznivého vývoja aj možný pokles na tých trhoch. Takže pri investovaní vždycky platí, že musíte byť pripravení na rôzne scenáre. To znamená, že musíte byť pripravení aj na ten scenár, že naozaj tie trhy budú pokračovať v raste a je dobré, ak jednoducho v tom trhu budete zainvestovaní v tom čase, ale zároveň musíte byť pripravení na scenár, že dojde k nejakému poklesu, dojde k nejakému možno vývoju podľa nejakého negatívneho scenára a aj na toto treba byť prichystaný. Hej, že ak príde nejaký pokles, to aby som to mohol využiť a treba z niektoré tie aktíva zakúpiť za nejaké výhodnejšie ceny. Takže vo všeobecnosti ale nás čaká v tomto roku rast, aj keď to nebude taký významný rast alebo taký veľký rast, aký to bol v tých predchádzajúcich rokoch, tak vo všeobecnosti sa bavíme o možno nejakom miernom raste. Ten hrubý domáci produkt v rámci tej celosvetovej ekonomiky by mal opäť rásť o nejaké tie drobné percento, ale na druhej strane nám tu pretrvávajú aj tie rizika. Jedna geopolitické rizika, a pribudlo nám vďaka tomu teda pozitívnemu vývoju v tých posledných rokoch aj riziko relatívne vysokej ceny niektorých aktív. Týka sa to teda najmä akcií, kde niektoré tie akcie sú už relatívne predrážené a môžu byť takou pastou pre tých investorov, že videli, keďže väčšina investorov funguje tak, že sa pozerá, že koľko to zarobilo v tom predchádzajúcom roku, tak ako do toho vložím aj teraz. Takže môže to byť taká určitá pasca pre tých ľudí, pretože práve
po tých najväčších nárastoch zvyčajne prichádza nejaká korekcia a v súčasnosti sa teda najmä o tom odvetví okolo AI, umelej inteligencie hovorí, že je tam nejaká podobnosť voči roku 2000, kedy došlo k splasnutiu tej internetovej bubliny a výrazne prepadli tie technologické spoločnosti. Tak momentálne, čo sa týka takého výrazného nacenenia, tak vidíme to najmä v tom sektore umelej inteligencie. Tuto by som ťa prerušil, lebo ohľadom AI by sme sa chceli pobaviť aj trošku detaľnejšie. A ja sa predsa len spýtam, spomínal si, že niektoré tituly alebo typy aktív zaznamenali svoje rekordy. A možno sa niektorí investori zamýšľajú nad tým, že či proste není dobré mať vysledovaný ten trend, nakúpiť to, čo práve ide a vsadiť všetko na jednu kartu a spoliehať sa na to, že to bude pokračovať aj naďalej. Je teda dobré vsadiť všetko na jednu kartu pri investovaní? No určite by som to neodporúčil. Je to možno v podstate jedna z takých základných investičných rád, že jednoducho diverzifikovať riziko, nemať všetky vajíčka v jednom košíku, takže je to určite jedna z takých tých základných rád pre bežného investora, ktorý naozaj není nejaký trader, ktorý chce vo veľmi krátkom čase rýchlo zarobiť, ale zároveň tým aj podstúpiť nejaké významné riziko, tak určite neodporúčam takúto nejakú stratégiu, že všetko vsádzať na jednu kartu. Ono možno ťažké z toho pohľadu toho investora sa stotožniť s tým, že veď som mal dvojciferný rast minulý rok, tak prečo by som mal investovať do niečoho, čo ide ako keby menej? Hej? Toto keby si ozrejmil. Toto práve súvisí s tým, čo som možno spomínal na začiatku, že najviac ľudí, keď idú investovať, tak zaujíma, že čo najlepšie zarobí v tomto roku. Ale to investovanie jednoducho nie je beh na krátke tráte. To investovanie je vždy nejaký maratón a ten človek by mal pozerať s výhľadom na 20 rokov, na 30 rokov, jednoducho tam, kde má ten svoj investičný horizont, ak je to mladý človek, ktorý sa chce do budúcna zabezpečiť na dôchodok, tak ten jeho horizont je naozaj dlhý a pravdepodobne ten trend, ktorý prevláda teraz, tak nebude prevládať počas celého toho obdobia. Zároveň aj platí, že pokiaľ skutočne chce investovať čo najefektívnejšie, tak práve nejaká tá dlhodobá stratégia, nie príliš časté menenie tých jednoducho smerov, do ktorých investuje, spôsobia, že jednoducho zníži tú šancu na nejaké chyby pri tom investovaní. Zároveň aj čo sa týka nejakej nákladovosti poplatkov, tak jednoducho práve pri takýchto zmenách, že tu vystúpi, tam nastúpiť. To časovanie trhu sa vo všeobecnosti neodporúča. Jednoducho je to disciplína pre nejakých traderov, ktorí sledujú celý deň grafy. Bežný človek, ktorý chodí do práce, tak jednoducho potrebuje vedieť, že na dôchodok si chce nasporiť nejakú sumu, že z dlhodobého hľadiska najviac zarábajú akcie a že je dobré, keďže tie regióny raz to vedie Amerika, jednoducho raz to vedú nejaké rozvíjajúce sa trhy, tak je dobré mať nejak rozložené medzi tými regiónmi, takže určite odporúčam diverzifikáciu. Jednak medzi regióny, takisto aj medzi sektory, ako som spomínal, teraz prevláda AI. Za rok, za dva možno tá AI bude potrebovať nejakú podporu vo forme nejakej dostatočnej energetickej zásoby. To znamená, opäť možno sa do trendu dostanú nejaké firmy, ktoré jednoducho budú schopné produkovať tú energiu dostatočne efektívne a možno dostatočne čisto. Takže tie trendy sa určite budú meniť, preto neodporúčam všetko vsádzať na tú jednu kartu. Čo mi v tejto sekunde pripomína, spomínali sme aj komodity. Minulý rok sa významne darilo striebru a zlatu. Mm-hmm. A tu je rovnaká otázka, že keď si v minulom roku niekto pozrel, aké výsledky dosiahli zrovna tieto dve komodity, je dobré do nich investovať aj tento rok? Alebo ako to bude fungovať? Je zlato dobrá investícia? Alebo ešte sa spýtam, je zlato vôbec investícia? Do určitej miery áno. To znamená, že plní v rámci tých investícií určitú funkciu, ako plní teda funkciu nejakej ochrany kapitálu pred nejakými možno fakt nepredvídateľnými rizikami, systémovými rizikami, takže nejaký podiel môže mať investor, ktorý jednoducho sa obáva nejakého väčšieho systémového zlyhania aj v tomto aktíve, ale čo sa týka takého toho typického pohľadu na investičné aktívum, tak je otázne, či naozaj zlato je investičné aktívum, pretože typické investičné aktívum teda je o tom, že generuje nejaký výnos. Nielen, že rastie jeho hodnota, ale aj generuje nejaký výnos. Tak ako keď do banky vložíte peniaze, tak dostanete za to nejaký úrok. Keď nakúpite nejaký dlhopis, čo je vlastne požičanie peňazí niekomu, či už štátu alebo nejakej firme, tak za to máte nejaký výnos v podobe kupónu na tom dlhopise, nejaký úrokový takisto. Ak investujete do akcie a
tej spoločnosti, ktoré akcie máte nakúpené, sa darí, tak dostávate nejakú dividendu. Hej, to je nejaký podiel na zisku tej spoločnosti. Takže v tomto smere to zlato negeneruje žiadny výnos. Jednoducho zlato nemá žiadny úrok, nevypláca sa žiadna dividenda za to, že držíte zlato. Jediná tá výhoda môže byť, že naozaj môže zmeniť hodnotu. Hej. Ale tak ako môže zmeniť hodnotu smerom nahor, hej, čo sme videli vlastne v tom poslednom roku dvoch, hej, kedy naozaj cena zlata významne narastla, tak zároveň to zlato môže v nejakom období dlhodobo stagnovať cenou. Hej, čo sme takisto v minulosti videli, že cena zlata sa 10-20 rokov takmer nepohla a dokonca bola výrazne nižšia, ako boli predtým nejaké maximálne tie trhové hodnoty. Takže na toto treba byť vlastne nachystaný, že jednoducho to zlato naozaj v nejakom období, keď je najmä tá geopolitická neistota, tak môže narastá hodnota, ale zase naopak, keď sa ten trh vráti do nejakého bezpečného prostredia, tak tá cena zlata môže klesnúť a dlhodobo sa držať vlastne na relatívne úrovniach, ktoré pre toho investora budú znamenať, že na tom nič nezarába. Čiže už sme pred chvíľou spomenuli, že treba diverzifikovať a ty si hovoril tiež, že ak zlato, tak len nejaký podiel. Aký je ten, to by to určite našich divákov zaujímalo, aký je ten podiel? Aký podiel mojej investície celkovej by malo, alebo môže byť investované do zlata? Asi 100% to nebude. Ja by som ako určite do zlata neinvestoval 100%. Opäť tým, že to je momentálne už na takých hodnotách, na akých to je, tak tá pravdepodobnosť nejakého ďalšieho nárastu samozrejme je tam, ale nie je takého prudkého. Takže treba si vedomiť, kvôli čomu to zlato chce mať v portfóliu. Ako chce mať kvôli výnosu, tak z dlhodobého hľadiska zlato není najvýnosnejšie aktívum. To znamená, že ak naozaj mám dlhodobé portfólio, ktoré chcem, aby čo najviac zarobilo z toho dlhodobého hľadiska, tak hľadám aktíva, ktoré dlhodobo najviac zarábajú. A to sú ako historické akcie. Ak chcem portfólio, alebo ak chcem mať v tom portfóliu niečo, čo zníži volatilitu, čo mi prinesie určité zabezpečenie pre nejaké systémové zlyhanie, tak vtedy použijem na to zlato, hej, aby mi držalo nejakú hodnotu pri nejakých výkyvoch, aby jednoducho vedel, že táto časť portfólia je relatívne odolná voči nejakým poklesom, tak zvolím si tam, ja neviem, za mňa maximálne možno 10%. Hej. To je jedna vec, že to znamená, že či to aktívum chcem a akú funkciu má mať v tom mojom portfóliu. Určite by ten investor nemal očakávať, že to zlato ti má zarobiť. Hej. To zlato ti nemá zarobiť, to zlato ťa má ochrániť. Hej. A potom taký ten druhý pohľad na to zlato, že cez aký nástroj budem investovať do toho zlata. Hej. Ak to majú byť nejaké zlaté tehličky, zlaté mincičky, kde jednoducho nákladovosť na získanie tohto investičného aktíva bude rádovo v desiatkách percent, hej, ja zaplatím na rôznych poplatkoch 20-30%, tak musím počítať s tým, že aby sa mi vrátili vôbec tie poplatky, tak bude mi musieť tá cena zlata naraz o takéto percento a ešte stále na tom nebudem zarábať. Hej. Takže potom možno využiť nejaké efektívnejšie nástroje, ako sú rôzne ETF fondy, kde tá vstupná investícia do toho zlata je rádovo možno v desatinách percent. To znamená, že možno sa dostanem na náklad do 0,5%, hej, alebo do 1%, a zároveň je to pre mňa výrazne likvidnejšie v takejto podobe, pretože viem kedykoľvek vlastne tým, že tie ETF fondy sú verejne obchodované, tak ich viem vlastne kedykoľvek speňažiť takúto investíciu. Čo pri tých tehličkách, minciach môže byť niekedy pre bežného človeka ako problematické. Sú ľudia, ktorí v podstate nemusia mať ešte vo svojom portfóliu zastúpenú AI, ktorú sme spomínali pred chvíľočkou. A ja by som sa dopýtal v tejto chvíli, možno čo si myslí, že je AI, dá sa považovať v tejto chvíli situácia ohľadom AI za bublinu z pohľadu investícií? No, tak existujú také dva pohľady na to, že či to je bublina, alebo to nie je bublina. Je pravda, že firmy, ktoré teda sú najviac spájané s tou umelou inteligenciou, momentálne zaznamenávajú tie najvyššie ocenenia. To znamená, že naozaj takýto ten ukazovateľ ceny akcie momentálne pri týchto spoločnostiach najvyšší. To znamená, pre toho investora je riziko, že jednoducho tá cena nemusí už rásť tak výrazne. Na druhej strane oproti minulosti, ak sa skutočne ako hľadáme tú paralelu v tých internetových akciách alebo v tej internetovej bubline, tak v tom čase tie firmy, do ktorých sa investovalo, nezaznamenávali také zisky, ako zaznamenávajú teraz tie firmy spájané s umelou inteligenciou. Takže spoločnosti ako Nvidia, ako Microsoft, ako Amazon, Apple sú dneska najziskovejšími spoločnosťami na svete. Jednoducho práve ten
zisk tých spoločností, to neustále zvyšovanie toho zisku ťahá vlastne tú cenu akcií smerom nahor a je to viac menej ako momentálne pravdepodobne zaslúžené ocenenie, aj keď je možné, že kedykoľvek tá nejaká korekcia môže prísť. Zároveň pre celý ten sektor samozrejme platí, že sú tam obrovské očakávania, to znamená, že do akej miery sa tá umelá inteligencia pretaví do toho bežného života, do toho pracovného života, v akej podobe sa prejaví do nejakých tržieb, ziskovosti tých spoločností a určite platí to, že niektoré firmy z toho vyjdú víťazne, ale budú aj spoločnosti z toho sektoru AI, ktoré jednoducho za pár rokov už ako keby nebudeme poznať. Hej. Takže určite budú tam nejakí budúci víťazi a budú medzi tými firmami aj nejakí budúci porazení. Ale to práve ten trh, tá šikovnosť tých firiem vlastne rozhodne, hej, že kto bude víťazom tohto nového trendu. Takže určite odporúčam pre investorov byť zainvestovaní aj v takýchto spoločnostiach. Sú to spoločnosti, ktoré v posledných rokoch ťahali tú ekonomiku, ťahali jednoducho aj ten výnos, či už v nejakých indexových ETF fondoch. Takže nedá sa tomu úplne vyhnúť, jednoducho ten trend bude určite pokračovať. Vidíme to aj v tomto roku, že tým spoločnostiam sa naďalej darí, ale treba opäť platí to, že treba byť diverzifikovaný, treba počítať aj s iným scenárom. To znamená, že zároveň si všímať aj nejaké iné sektory, zároveň si všímať aj nejaké iné regióny, takže toto platí určite aj z pohľadu toho sektorového. Ja som to spomínal v tom úvode. Minulý rok sa darilo aj 3 korejským tigrom, levom, Japonsku, Koreji aj Číne. Čiže tu sa zase bavíme o regiónoch, ako to vy vidíte, že ktorému regiónu sa bude dariť v tomto roku alebo v najbližších rokoch? Bude to US, bude to Európa, budú to ázijské krajiny? Opäť platí to, že v tom najbližšom období pravdepodobne sa nejak výrazne nezmení jednoducho to rozloženie tých regiónov a z toho dlhodobého hľadiska naozaj pozorujeme, že stále väčšiu váhu budú získavať tie rozvíjajúce sa ekonomiky. To znamená, či už je to Ázia, či už je to Latinská Amerika, ktorá zasa disponuje obrovským množstvom nerastných surovín a takým tým, by som to nazval, ťažšími odvetviami, ktoré budú takisto potrebné. Takže určite ako nedá sa nevšímať si tieto regióny. Určite pokiaľ hľadá ten investor, v ktorých regiónoch bude vyšší potenciál toho rastu, tak pravdepodobne to bude práve v týchto rozvíjajúcich sa ekonomikách, pretože tamto nacenenie tých firiem ešte nie je také výrazné. Zároveň tie ekonomiky nebudú bojovať s tými problémami, ktoré majú tie vyspelé ekonomiky. To sa týka najmä tých, by som to nazval, vládnych výdavkov, ako sú dôchodky, sociálne systémy, jednoducho tie západné ekonomiky jednoducho musia ufinancovať aj túto oblasť, čo vlastne v tých rozvíjajúcich sa ekonomikách nie je až takým veľkým problémom. Zároveň demografia je v týchto rozvíjajúcich sa ekonomikách o moc priaznivejšia, to znamená krajiny ako India, Čína už trošku menej, ale tie ostatné krajiny v Ázii, ale takisto aj v Afrike napríklad sú v podstate ešte v tom období toho demografického boomu, takže bude tam stále dostatok pracovnej sily. Takže z tohto pohľadu určite pre takého naozaj dlhodobého investora nejakú časť odporúčam alokovať aj do tých rozvíjajúcich sa trhov. Ja by som sa spýtal tak konkrétnejšie, čo by si možno poradil niekomu, kto už v minulosti investoval a sa popálil. Hej, napríklad na spoločnosti v minulosti BMG Invest, prípadne na iných takýchto z dnešného pohľadu už pochybných spoločností. Mal by takýto človek skúsiť znova investovať? Určite áno, hej, pretože platí to, že pokiaľ neinvestujete, tak prichádzate o tie peniaze. Jednoducho máme tu stále infláciu, ktorá je takým tichým zabijakom tých peňazí. To znamená, pokiaľ necháte peniaze 10-20 rokov dlhodobo ležať naozaj bez toho, aby vám niečo zarobili, tak v podstate prichádzate o tú kúpyschopnosť tých peňazí. Jednoducho, ak aj máte dneska 10 000 eur, tak za 20 rokov si za tých 10 000 eur nekúpite to, čo dnes. Takže z tohto pohľadu určite odporúčam. Zároveň naozaj, pokiaľ majú klienti zlú skúsenosť, tak naozaj obrátiť sa na nejakých odborníkov, obrátiť sa na nejakého poradcu. Dneska už ten trh je niekde úplne inde, ako bol pred 20 rokmi alebo dávnejšie, kedy naozaj pôsobili na tom trhu rôzne aj nelicencované subjekty. Dneska tá regulácia, aj keď na ňu všetci nadávajú, že
že sme až preregulovaní v tej Európskej únii, tak minimálne tomu finančnému trhu pomohla. Hej. Jednoducho ten trh sa očistil od takýchto inštitúcií, ktoré naozaj sľubovali nereálne výnosy, ľudia tam prišli o peniaze, pretože jednoducho neexistovala tam nejaká schéma nejakých garancií alebo niečo podobného. Takže určite, pokiaľ ten človek si uvedomuje to, že tie peniaze by nemali ležať niekde pod vankúšom alebo pod matracom, tak poradiť sa s nejakými odborníkmi, jednoducho pozrieť sa na to, čo skutočne ako z dlhodobého hľadiska prináša, by som to nazval, taký realistický výnos. Jednoducho najväčšie chyby tí ľudia pri investovaní robia vtedy, keď majú nereálne očakávania. Hej? A či už to bol ten BMG Invest, kde jednoducho tí ľudia naozaj verili tomu, že im niekto bude schopný vyplácať 30-40% výnosy a s nejakými garanciami. To isté platí aj dneska. Jednoducho tie pásce vyzerajú trošku inak. Hej, dneska sa snažia chytať na tie modernejšie technológie, na všelijaké tradingy, na všelijaké investície, ktoré sú spojené s kryptomenami, kde máte možnosť ako využiť rôzne pákové obchody a naozaj v krátkom čase zarobiť vysoké percento v rámci výnosu. Všade, kde jednoducho je slúbený nejaký neprimerane vysoký výnos, tak pravdepodobne je tam aj výrazne vysoké riziko. Takže vyhýbať sa nejakým investíciám, kde ten výnos je podozrivo vysoký, kde sú slúbované nejaké garancie toho výnosu. Takže na toto si treba dávať pozor, pretože tie pásce tu stále existujú aj v dnešnej dobe. Možno sú ešte ľudia viac vystavení tomu vďaka sociálnym sieťam, hej, všelijakí tí influenceri, ktorí vám núkajú a ukazujú sa v luxusných autách, na luxusných dovolenkách, ako si zarobili, ako stískaním tlačítiek v mobile, hej, tak častokrát môžu spôsobiť to, že tí ľudia hľadajú potom strátku, ale investovanie je, ako som spomínal na začiatku, maratón, beh na dlhé tráte, jednoducho netreba čakať zázraky, jednoducho treba ísť postupne, hej, naozaj takýto s tými zlými skúsenostiami lepšie cez tie pravidelné investície, pretože na tom trhu vždy nejaké riziká budú, minimálne nejaké kolísanie. Takže práve tými pravidelnými investíciami si uvedomiť, čo to robí vlastne pri tom investovaní s tou hodnotou toho majetku a postupne si ten majetok budovať. Hej. Super, ďakujem za toto. A možno ľuďom iba pripomenúť alebo možno objasniť, že investovanie zrejme neznamená špekulovanie na trhu. Že to Určite sú dve rôzne disciplíny, dve rôzne kategórie. A úplne sa stotožňujem s tým, čo si hovoril, že vlastne neinvestovaním ľudia prichádzajú o peniaze. Ja som si spravil len taký malý prepočet na 10 000 eurách. Hej. Máme situáciu, mám 10 000 eur, mám pred sebou nejaký 10-ročný horizont, kde ich môžem zainvestovať. A prišiel som na to, že to rozhodnutie, že či ich investujem alebo nie, znamená, že ak ich nezainvestujem, tak po 10 rokoch reálna hodnota tých mojich 10 000 je dnešných 7. Hej? Kdežto, keď ich investujem, tak reálnu hodnotu z tých 10 000 pri ročnom zhodnotení 8% ročne dokážem vytlačiť na 16 000 a to po odčítaní inflácie. To znamená, že človek týmto rozhodnutím sa rozhoduje, či mať alebo nemať 9 000 do plusu. Či prísť o 3 alebo zarobiť 6. Taká rečnícka otázka je, že koľko nás stoja rady odborníkov v úvodzovkách. Odborníkov a našim divákom by som len poradil, že na Národnej banke Slovenska nájdu register finančných poradcov, že keď sa s nimi niekto baví o ich investíciách, o ich majetku, kam to zainvestovať, tak nech idú na túto stránku a nech si overia, či ten človek vôbec na to má licenciu, pretože ten človek nejak čiastočne za to potom berie aj zodpovednosť. Títo internetoví influenceri, ktorí vám dávajú zaručené tipy, tak za to nejakým spôsobom nenesú zodpovednosť a potom tí ľudia sú z toho v panike. Ale podobne, veď to sa napokon stalo aj u vás v rodine, niečo podobné. Hej, to je asi na samostatnú tému. To by sme ináč tiež mohli zaradiť do jedného z podcastov. Ako ochrániť napríklad seniorov pred takýmito podvodmi a investíciami. Na toto určite dostaneme, alebo viem poskytnúť zo pár tipov a trikov z prvej ruky, ako toto riešiť. Nič menej. Chcel som sa ešte spýtať, ak som v situácii, že mám 25 rokov, skončil som výšku a začínam pracovať, mám začať investovať hneď, alebo radšej počkám, kým tie moje príjmy budú nejak vyššie alebo niečo? Výborná otázka. Toto určite, ako tu platí to univerzálne, že čas je najväčší spojenec pri investovaní. Jednoducho je to kľúčový faktor, ktorý môže výrazne ovplyvniť naozaj to, či skutočne tie peniaze, ktoré vložím do toho investovania, budú zarábať ďalšie peniaze. Hej. Takže čas považujem za kľúčovú veličinu. Čím skôr ten investor začne, môže to byť kľudne aj v nejakých menších čiastkách,
čiastkách, tak tým výraznejšie zhodnotenie môže na konci dosiahnuť. Práve toto považujem za jednu takú z najčastejších chýb, že tí ľudia nevydržia dostatočne dlho byť zainvestovaní, častokrát jednoducho na tie peniaze, ktoré si odkladajú na dlho, na 20, na 30 rokov na dôchodok, tak pokiaľ jednoducho nastane nejaká situácia, že potrebujú nejaké finančné prostriedky, tak práve siahajú na produkt, ktorý mal slúžiť na nejaké dlhodobé zabezpečenie a tam potom vlastne zlyhá to, že oni nikdy nevidia výsledok toho investora, že nedajú ani tým peniazom šancu vlastne zarobiť, pretože v tom krátkom čase je veľmi ťažké vidieť ten účinok toho investovania, toho zloženého úročenia. Tak ako Einstein povedal, že je to vlastne taký 8 div sveta, to zložené úročenie, takže výnosy z výnosov môžu naozaj v budúcnosti pre toho klienta byť až prekvapivo veľké, ale to nevidíte hneď. Hej. Sa hovorí, že najťažšie je dosiahnuť prvých 100 000, lebo naozaj, keď už tam dosiahnete potom výnos, ja neviem, v priemernom roku 8-10%, tak je to 80 000 akože za ten rok, hej. Čo už pre niektorých môže znamenať, že to možno polka z ich ročného príjmu, hej. Ak máte len 10 000 zainvestované, tak 8 až 10% znamená, že vám to zarobilo 800 až 1000 eur, čo pre niekoho nemusí byť ešte, no ako kvôli tomuto sa mi neoplatí investovať. Jednoducho, čím dlhšie som schopný nabalovať tú snehovú gulu a čím je tá gula väčšia, tak tým výraznejšie vidím ako výsledky potom toho investovania. A potom naozaj, keď príde rok taký, aký sme mali, ja neviem, 2 roky dozadu, 3 roky dozadu, keď tie výnosy sú 25%, tak jednoducho, ak máte 100 000 a urobí vám to portfólio 25%, tak jednoducho tak zrazu vidíte, wow, že to je 25 000, hej. Ale zároveň to platí aj pre to riziko. Hej. To znamená, zároveň toto portfólio by malo vyzerať aj tak, že pokiaľ príde k 30% poklesu, tak aby ste neprišli o teda hodnotu, ktorá znamená cenu nejakého priemerného nového auta. Mm-hmm. No a teraz sa bavíme, suma 100 000 pre človeka, ktorý je naozaj teraz pozerá, v živote si nič neodkladal, je taký absolútne nepredstaviteľná čiastka, ale my vieme, že túto čiastku človek je schopný dosiahnuť, ale len pravidelnou disciplínou, tým, že si to tie peniaze poctivo odkladá. A ešte pri tomto ma napadá, ako si hovoril, že častokrát ľudia nevydržia, že peniaze, ktoré mali rozinvestované na 20 rokov, kde zaplatili nejaký vstupný poplatok, ktorý som mal ďalších 20 rokov rozpočítavať, tak vlastne oni si ten výnos si celý zničia tým, že tie peniaze vyberajú skôr a preto je asi ja klientom rozkladám peniaze tak, že keď poviem príklad, že keď má sumu, ktorú si chce odkladať mesačne napríklad 200 eur, tak aj tak mu ju rozložím do 2-3 fondov, že jeden bude naozaj na ten dlhý čas a niečo bude na nejaký krátkodobý cieľ, neviem, napríklad na kúpu auto alebo na sporenie prvej splátky na byt, ktorý si v budúcnosti bude chcieť kupovať. Ja mám dobrý príklad, moja dcéra začala pred 7 rokmi investovať 40 eur, vtedy popri výške to bol pre ňu strašne veľký peniaz, dnes je to po 7 rokoch, je to nič. Hej, a povedal som mi jednu vec. Keď toto nikdy neprerušíš, tak na dôchodku budeš mať takú a takú sumu. A čím ďalej, tých 40 eur bude stále menšia a menšia suma. Toto my, starší, sme túto možnosť nemali, my musíme investovať ďaleko vyššie čiastky, čiže tu aj mladým ľuďom odporúčam ja začať hneď aj s menšou čiastkou, lebo tá menšia čiastka časom mu bude robiť veľké výnosy. A naopak ja sa teraz opýtam, my tým, že sme aj my starší, ale máme aj rodičov, ktorí si celý život sporili, odkladali si peniaze, odkladali si to v banke a mnohí z nich majú obavy. Kam by si ty investoval peniaze svojej mami? Určite by som sa pozrel na to, na aký účel majú tie peniaze slúžiť. Hej, ak to majú byť peniaze, ktoré chce priebežne z nich nejakú sumu ešte čerpať, tak pravdepodobne to musí byť prispôsobený aj nástroj. Nemôže tam mať nástroj, ktorý bude z roka na rok zaznamenávať nejaké výkyvy. Ak časť peňazí má byť uložená zase z dlhodobého hľadiska, to znamená, že viac menej ten senior ani nepočíta s tým, že teda by si ešte on z nich chcel čerpať, ale jednoducho má to už akéby, poviem, že toto už po mne niekto zdedí, hej, tak tam samozrejme hľadám potom nejaké riešenie, kde by tie prostriedky mohli ešte niečo zarobiť. Takže toto je asi taký ten základný. Zároveň určite platí u tých starších ľudí, že treba rešpektovať aj tie získané skúsenosti, respektíve tie skúsenosti, ktoré už majú. Hej. Toto aj finančný sprostredkovateľ musí vždy zohľadňovať, že s akými nástrojmi ten klient má už skúsenosť, to znamená, že či už sa stretol s niečím ako akciové investície, aby si uvedomoval tie rizika toho kolísania. Ale ako som spomínal, zvyčajne treba mať pre tých starších ľudí aj nejakú časť alokovanú v nástrojoch, ktoré generujú možno menší výnos, ale relatívne stabilný. Hej. Takže
pri tom investovaní nie je ťažké nájsť nejaké riešenie, môže to byť nejaké dlhopisové fondy, prípadne nejaké zmiešané riešenie, kde teda časť bude v konzervatívnom, peňažnom alebo dlhopisovom fonde a časť môže byť alokovaná aj do nejakého výnosnejšieho aktíva, ako sú akcie. Takže asi takto. Obľúbené sú samozrejme aj realitné fondy. Väčšina tých bežných ľudí nemá na to, aby si kúpal nejakú investičnú nehnuteľnosť. Alternatívou k tomu môžu byť aj nejaké realitné fondy, kde jednoducho s malou čiastkou viem investovať do nástrojov, ktoré teda viac kopírujú toho, čo sa deje na tom realitnom trhu. Hej, v podstate môžu profitovať z toho, že nejaké kancelárske budovy, nejaké obchodné centrá sa prenajímajú a z toho plynie výnos do tých fondov. Takže toto je tiež nejaký taký nástroj pre tých možno starších, konzervatívnejších klientov, takže možno to portfólio okrem akcií, dlhopisov sa dá obohatiť treba aj o nejakú investíciu do realít prostredníctvom realitného fondu. Čiže ak sa bavíme o realitnom fonde, tak v podstate realitný fond funguje úplne presne takisto, alebo ten výsledok toho bude ten istý, ako keby mal niekto malý, nazvem to investičný byt, ktorý prenajíma a vlastne má príjem z toho nájmu a zároveň mu rastie hodnota tej nehnuteľnosti. Akurát, keď niekto nemá, ja neviem, 100 000 na kúpu garzonky niekde v Ružinove, alebo dnes sa už bavíme aj o 120 000, 130 000, ale má menšiu čiastku, tak toto vie práve využiť prostredníctvom realitného fondu. To súhlasím a plus samozrejme ešte druhý ten rozmer je taká tá obsluha toho ako keby investičného nástroja, že asi neviem predstaviť nejakú babičku, že teda bude obsluhovať nejaké Airbnb, hej, že a chodiť tam, hej, takže mladý človek to zvládne, hej, ak má investičnú nehnuteľnosť a jednoducho vie si ako sprocesovať cez rôzne aplikácie, že jednoducho aby mu to frčalo, ale asi nejaký starší človek ako preňho je tým komfortom to, že sa nemusí o nič starať, že tam má minimum nejakých rizik, že naozaj pri rôznych takýchto administratívnych veciach, keď už idete priamo do nejakej nehnuteľnosti, tak vás akože niekto oklame. Takže to už viete vy asi, ako čo sa všetko deje aj v tom priamom ako keby investovaní do realít. Takže asi pri tých starších by som uprednostnil tie fondy. U tých mladších naozaj, pokiaľ ako ešte vedia využiť nejaké nástroje na financovanie tých nehnuteľností cez nejaké hypotéky, tak samozrejme môže tam dojsť k tomu, že môže to byť efektívny investičný nástroj, aj tá investičná nehnuteľnosť, ale treba to mať veľmi dobre spočítané, tú výnosnosť voči nejakým nákladom a tak ďalej. No tak u nás je všeobecne za poslednú dobu investovanie do nehnuteľnosti veľmi populárne, aj medzi mladšou generáciou, ale aj medzi staršou generáciou. Jednak je to ten spomienkový optimizmus na to, že niečo vlastnia, ale hej, toto je presne rada pre starších ľudí, ktorí sa už aj niekedy popalili a majú niečo nasporené, aby investovali skôr do niečoho konzervatívnejšieho. A tu sa dostávame ešte aj k ďalšej otázke, ktorá bude, že prečo by mal investor využiť služby finančného poradcu. Tak presne kvôli tomuto, aj ty si chceš niečo povedať, Rol. K tým nehnuteľnostiam, že tam vnímam jednu takú pozitívnu, ako keby pozitívny pohľad Slovákov na tie nehnuteľnosti, že tam to je asi jediné investičné aktívum, kde si tí ľudia vedia predstaviť dlhší investičný horizont, dokonca poviem až investičný horizont, že až za moju smrť. Hej, že vlastne aj tí starší ľudia jednoducho vždy vnímajú, že však to po mne niekto zdedí. Ešte na tie ostatné investičné aktíva ešte vôbec takto nenazerajú. Hej, málo kto, na západe je to úplne bežné v Amerike, že tí Američania sú zainvestovaní v akciách a podobne a vedia, že jednoducho OK, tie akcie dlhodobo najviac zarábajú a keď si ich neužijem ja jednoducho, tak ich normálne niekto zdedí a bude z nich profitovať naďalej. Takže my pri tom investovaní do nejakých iných nástrojov, tak častokrát máme akoby taký ten end horizont a potom čo, tak ako zarobíš na investovaní možno desiatky tisíc a potom čo, vybereš to a minieš to, že nikto v podstate to nebere, však to ti môže zostať na majetkovom účte a tak ako si rozdeľujú majetok v podobe nehnuteľnosti aut, tak jednoducho aj majetok v podobe cenných papierov, ako sú akcie, dlhopisy, tak môže niekto zdediť jednoducho a ten profit sa tam nestratí. Takže toto možno ešte treba takisto tým ľuďom ukazovať, že ten investičný horizont nemusí vždy končiť tým, že na konci to všetko vyberieš. A čo potom s tým? Zas to dáš do banky? Alebo čo s tým potom urobíš? Takže ono stále ešte narábame s tým, že aj to sa dá dediť z generácie na generáciu tie cenné papiere. Presne. A na tých nehnuteľnostiach som si ja všimol jeden taký paradox, čo je vlastne zároveň výhoda aj nevýhoda. V podstate si to spomenul, že keď zainvestujem do nehnuteľnosti, tak veľmi ťažko sa mi čiastočne niečo odtiaľ vyberá. Hej? No tak tam nemám inú možnosť, ako buď to predať celé, alebo nič. Kdežto pri investíciách je táto zase výhoda alebo nevýhoda, že počas toho investičného horizontu ja v podstate mám možnosť si ako keby šiahnuť a je to veľmi jednoduché na časť alebo celkovú tú investíciu. A to je jeden z tých dôvodov, prečo možno
sa v podstate tie investície nedožívajú v podstate konca toho investičného horizontu alebo toho investičného cieľa, na ktorý boli určení. Takže toto je také pozorovanie nehnuteľnosti versus iné aktíva investičné. To je to, čo vlastne takisto patrí medzi také tie hlavné zásady toho investovania, že nezabúdať na to, že pri tom investovaní máme 3 také hlavné parametre, okrem výnosu, ktorý dneska všetci sledujú a to je to, kvôli čomu ľudí najviac zaujíma, že čo bude v tomto roku akože najviac zarábať, tak zabúda sa na to riziko, ktoré podstupujú a to je práve to rozmýšľanie v scenáru, že čo keď to nebude toto najviac zarábať, čo keď bude pokles, si na to nachystaný, lebo aj ten sa dá využiť pri investovaní, hej, takže uvažovať aj nad rizikom, hej, a opäť tým pádom aj platíš, ak máš 100 000, hej, tak nerozmýšľať nad tým, že môžu vlastne 30% zarobiť, ale rozmýšľať nad tým, že môžu aj 30% stratiť. A potom si nachystaný, že z tých 100 000 bude len 70, uniesieš to emocionálne, nebudeš chcieť vtedy z toho vystúpiť a urobiť tú jednu z tých najzákladnejších chýb, že jednoducho mal si 30-ročný horizont a po 5 rokoch si z toho vystúpil. Takže, a tretie je to, čo si ty povedal, teraz tá likvidita. Hej, to znamená, že aby som sa ja vedel potom k tým peniazom alebo k nejakej pomernej časti aspoň dostať, čo je pri tej nehnuteľnosti, akože ako nemôžem jednu izbu predať, hej, keď mám trojizbový byt. Ježto, ak mám investície rozložené medzi rôznymi aktívami, ak mám niečo naozaj uložené aj s tým horizontom krátkodobejším, mám to likvidnejšie, takže toto sú tie veci, kde by ten poradca práve mal pomôcť tomu klientovi správne naplánovať, že jednoducho čo potrebujeme pokryť tými investíciami, pokryť tie rôzne horizonty a zároveň zvládať aj tie emócie. Tam si myslím, že bude v budúcnosti práca poradcov. Nie tam, kde sa veľakrát dneska tí poradcovia vidia, že snažia sa hrať na nejakých portfólio manažerov a byť, že ja ti namiešam najvýnosnejšie portfólio a kombinovať všelijak fondy a skákať každý rok ako podľa toho, čo presne teraz najviac zarobilo. Tak problém je, že častokrát to, čo robia chybu klienti, tak častokrát aj tí poradcovia majú veľmi podobný pohľad, že pozerajú sa do histórie, že ktorý fond najviac zarobil v tom minulom roku a už aj ho dávam do tých portfólií klientom aj na tie ďalšie riešenia. Takže v tomto naozaj brať to vždycky tak, že pozrieť sa na ten horizont a rozložiť naozaj tie riešenia tak, aby pokrývali každú tú situáciu, ktorá môže nastať. A to je to, čo hovorím, že ukazovať tomu klientovi, že pri tých investíciách a celkovo pri tej práci finančného sprostredkovateľa vždy potrebné uvažovať v scenároch. Čo keď sa stane toto? Sme na to nachystaní? Ak to s tým tvojim portfóliom urobí toto, hej, zvládneš to, hej, v pohode, hej, máš na to, aby si využil nejaký pokles, máš nejakú rezervu, že trebárs ako aby si trebárs 10% z toho, čo si doteraz zainvestoval, vložil vtedy, keď tie ceny budú o moc priaznivejšie. Takže toto je to, že ten poradca by mal byť už dneska takým kaučom toho klienta, hej, v tých situáciách, ktoré počas toho investovania nastanú a zároveň mu pomôcť zvládať aj tie emócie, aby jednoducho sa nevyplašil, aby jednoducho bol povzbudený tým, že aj keď to rastie, to, čo si povedal, že 40 €, hej, že ale práve to by mal byť potom povzbudený, že ten človek sa nebude potom dať viac do toho, lebo vidí, že to jednoducho rastie, že dlhodobo už som v malých čiastkách dával a zarobilo to, ak by som dával raz toľko, tak to už mohlo zarobiť raz toľko. Takže toto je taký ten couching pri tom sprostredkovaní poradenstve, že toho klienta naviesť na tú správnu cestu, aby naozaj som ten jeho majetok budoval a zveľaďoval. Tak po 7 rokov už má tretie sporenie, ale tu sa zase dostávame k tomu, že prečo by mal klient využiť služby, alebo teda poradenstvo finančného konzultanta presne na tieto situácie. A teda my sme niekde našli, a už teda si to nepamätám, kde to zaznelo, lebo to aj tých našich podcastov, ktoré zase ja pozerám a kde sa vzdelávame, ale teda počul som jedno číslo a ty mi ho buď potvrdíš, alebo vyvrátiš, že ľudia, ktorí investujú prostredníctvom finančného poradcu, majú priemerný výnos o 3% vyšší. Práve kvôli tomuto, že tí klienti potom nepanikária. Je to pravda, není to pravda, aké máme my s tým skúsenosti. Ja viem za svojich klientov, ja som teraz prednedávnom počítal vlastne portfólia mojich klientov. Jedna veľká vec bola, že kým mali peniaze v banke, no tak ich mali v banke a mali presne tú nominálnu hodnotu. Ja som celé portfólio som si spočítal akože hrubé všetkých klientov dokopy a som na nejakých 36%, čo je podľa mňa dobré číslo po 7 rokoch, hej. Ale niektorých mám investovali jednorázovo, niektorí krátkodobo, ale to priemerné percento je dosť vysoké a ja som spokojný, lebo sa viem tým klientom kedykoľvek pozrieť do očí, ale áno. A čo poradíme klientom, presne ja si teraz zainvestujem, som tvoj klient, dám 100 000 a udeje sa niečo a mám zrazu hodnota, nie, ešte som tie peniaze nevybral, hodnota mojho portfólia je 70 000. Zavolám ti a halo, čo sa deje? Čo im poradíš?
Tuto potom sa ukáže, že do akej miery som si urobil tú domácu úlohu na začiatku, či som tomu klientovi predstavil aj takýto možný scenár. Jednoducho, či skutočne vtedy, keď si kupoval ten nástroj, tak si uvedomoval, že áno, keď si kupuješ akcie, tak si zároveň kupuješ niečo, čo chvíľu ide na tej husenkovej dráhe smerom hore, ale môže prísť aj jednoducho tá cesta dole. Ukázať mu práve, že tu sa skrývajú tie príležitosti. Hej, toto je dobré si jednoducho s tým klientom naozaj aj často pripomínať. Ako verím v to, že tí klienti si nezapamätajú úplne všetko, čo im ten poradca počas toho uzatvárania nejakého finančného produktu rozpráva. Preto je nutný aj ten pravidelný servis ukazovať tomu klientovi, čo to portfólio robí. A opäť vždy mu pripomínam, že ak bude takýto scenár, môžeme ísť touto cestou. Ak bude ten vývoj nepriaznivý, tak by som odporúčal toto. Takže určite ako robiť pravidelný servis, jednoducho pripomínať tomu klientovi a ukazovať mu možno historicky, že jednoducho toto sú není nové veci, jednoducho tieto veci sa diali a toto je dobré urobiť, toto by nebolo dobré urobiť. Takže toto je to, že veľa klientov sa naučí na tých vlastných skúsenostiach. Takže my už takisto aj v rámci našej spoločnosti sme dlhodobo akože sledovali, že kým tie prvé krízy boli častokrát spojené s tým panickým výpredajom, tak stále sa zväčšuje počet klientov, ale aj poradcov, ktorí si uvedomujú, že ak dojde k nejakému poklesu, že čo treba robiť, že vyslovene čakajú na to, majú na to nachystanú nejakú rezervu na doinvestovanie. Takže myslím, že ten trh sa vyvíja v tomto smere pozitívne, že rastie ten počet, by som to nazval, už skúsených investorov, ktorí si zažili už nejaký pokles, hej, mali sme covidový nejaký prepad 30%, ktorý síce bol krátky, ale relatívne veľký. Predtým to bola nejaká finančná kríza. Vlastne, takže už teraz máme skupinu ľudí, ktorí ako vedia, že keď príde pokles, čo treba robiť, ale určite zasa tí, ktorí len začali, tak ako nikoho to nenechá ako chladným, že keď vidí, že zrazu mi to portfólio ako keby zletelo o 20-30%. V tomto myslím, že máme teraz taký dobrý tréning, hej, od Donalda Trumpa, ktorý jednoducho v jeden deň niečo zahlási, tie trhy idú smerom dole, za týždeň to odvolá, tie trhy sa vracajú smerom hore, takže tá prítomná volatilita tých ľudí učí, že aha, hore, dole, takže a takisto tí mladí ľudia ako si takisto nájdu nejaké príležitosti, kedy sa naučia aj popáliť, hej, či už to kryptomeny alebo niečo podobné. Takže myslím si, že ten trh sa nejako formuje a takisto sa formuje aj tá skúsenosť jednotlivých ľudí ako investorov a vlastne na tom treba vždycky stavať. S čím máš skúsenosti a potom ukázať, že v tomto je to podobné, v tomto to je zase úplne iné, tu sa nemusíš bať, toto funguje úplne inak a zase naopak tuto, ak nastane táto situácia, ktorá ťa v minulosti vystrašila, tak teraz môže byť pre teba nejakou príležitosťou. Super, čiže keby sme to mohli zhrnúť, som začínajúci investor, po dlhšom čase som sa rozhodol dať na rady svojho finančného poradcu, mám za sebou prvé zainvestované peniaze a teraz mám nejaké očakávania. Čo by si mi odporúčil? Aj už sa neviem dočkať, kedy uvidím prvé výsledky. No, ako, že opäť sa vraciam k tomu, že z toho krátkodobého tie výsledky to budú nuda. Ako pri naozaj, pokiaľ chcem investovať relatívne bezpečne a musím si tie očakávania na to nastaviť. Ako vždy je to o tom, že samozrejme, keď mám tie očakávania nastavené, lebo my stále vidím na sociálnych sieťach, ako niekto na kryptomenách zarobil 70, 80, 100% v krátkom čase, tak budem sklamaný, ak mi tá moja investícia prinesla len 80% a ešte keď je to z nejakej malej čiastky, tak si poviem, že za tých 100 eur, čo mi to za ten rok zarobilo, mi to nestojí. Hej. Takže v tomto naozaj tá trpezlivosť a jednoducho mať reálne nastavené očakávania a uvedomiť si, že to investovanie je beh na dlhu a či sa chcem na ňo dať, alebo nie. S tým majú dneska ľudia asi najväčší problém. S tým, že nedostať všetko hneď. Hej. A neviem, že či tam máte na to otázku. A potom druhý taký problém, ktorý dneska vnímam, je, že nespoliehať sa na tých poradcov, hej, ale povedať si, že ja si to urobím sám. Hej. To znamená, že je tu taký trend toho samospotrebiteľstva, kedy ľudia, kým pred 10-20 rokmi chceli cestovať, tak ako išli do cestovnej kancelárie, kúpili si tam ako zájazd, kde im zabezpečili letenku, ubytovania, ľudia prišli a dovolenkovali. Hej. Dneska samozrejme tie technológie priniesli možnosť nejakého samospotrebiteľstva, nájsť si lacnú letenku, nájsť si lacné ubytovanie na Bookingu, všetko si sám zorganizovať a potom sú plné siete toho, že akú fantastickú a lacnú dovolenku človek mal. Málo kto ukáže na sociálnu sieť, keď sa to nepodarilo. Hej. Keď jednoducho ubytovanie, ktoré som si akože kúpil lacné, je nejaká plesnivá diera a musím rýchle hľadať, že kde sa vlastne ubytujem na tú najbližšiu noc, lebo jednoducho tam sa nedá. Takže s tými negatívnymi skúsenostiami sa nikto
chváli na tých sociálnych sieťach. Podobné je to aj pri tom investovaní. Máme kopec ako ľudí, ktorí na tých sociálnych sieťach ukazujú, ako rýchlo zarobili, ako veľa zarobili. A málo kto sa ide chváliť, že koľko prerobil. Hej? Takže ako v tomto treba byť ako veľmi opatrný a naozaj ako back to basics, vrátiť sa k tým základom, nechať si poradiť od odborníka a jednoducho uvedomiť si, že ani Warren Buffett sa nestal miliardárom za 2 roky. A jemu zarobiť prvú miliardu trvalo viac ako, alebo skoro v 50-ke. Prvýkrát zarobil miliardu, takže, alebo dosiahol tú miliardu, takže a to je považovaný za najväčšieho investora alebo jednu takú investičnú legendu. No, on investoval od, tuším, 18 rokov, alebo ešte niekde skôr, určite ako tínedžer. Noviny predával. Takže v tomto jednoducho platí trpezlivosť a jednoducho investovanie takéto bezpečné je relatívne nudné. Je to skôr o návykoch. Jednoducho o tom nastaviť si správne návyky v odkladaní peňazí a disciplíne. To znamená, že nebyť hamižný, že jednoducho niekto mi ponúkne výhodnú dovolenku, tak tuto vidím, že 3000 z toho by sa toto dalo vybrať, lebo jednoducho tie investičné produkty sú často aj likvidné, že viete kedykoľvek vybrať bez nejakých poplatkov. Takže ale práve to, že ale zabúdaš na ten finančný cieľ, ktorý si mal. Kvôli nejakému krátkodobému, by som to nazval, nie úžitku, ale pôžitku obetuješ ako dlhodobú potrebu. Že v tomto vidím. Táto likvidita, o ktorej sme sa teraz bavili, to je problém, alebo výstupné poplatky, skôr poviem. To je presne, to sme sa bavili predtým aj u zlata, striebra, týchto komodít, ale takisto likvidita aj pri tých kryptomenách, ja to vidím dosť ako komplikovanú vec, že skôr som zažil ľudí, ktorí sa popalili a nepoznám veľa ľudí, ktorí si tie bitcoiny reálne vybrali a mám pár známych, ktorí investujú, ale ja som tam nikdy nevidel väčšie portfólio ako nejakých 20 000 eur dokopy. Že aj veľa ľudí, ktorí rozprávajú o tom, koľko strašne veľa, jaká je to raketa, jak to funguje a neviem čo, tak tie portfólia sú naozaj není veľké. A presne, ja vidím v týchto neregulovaných komoditách, ja vidím zase to riziko tej likvidity alebo potom nejakých skrytých alebo aj oficiálnych výstupných poplatkov. Takže to, čo si človek nasporil, tak proste zrazu musí niekomu odozdať. Ale ja som sa ešte chcel spýtať, že ja si niekedy aj pozerám aj pri svojich investíciách, ako investujú bohatí ľudia, chudobní ľudia a tak ďalej, lebo veľa ľudí, aj našich klientov má pocit, no toto není pre mňa, aký som ja investor, čo tu ja zarábam, ja neviem, 700-800 eur a aj ten človek môže investovať v malých čiastkách a vy ste veľký správca, jeden z najväčších na svete. A aký je u vás pomer bohatých a alebo teda nechcem povedať, že chudobných, ale tých bežných investorov, koľko tam máte tých, ja neviem, 100 miliónových a koľko máte takých tých bežných, ktorých portfólio je niekde, ja neviem, okolo medzi 100 000 a miliónom. Ja by som to asi ako pomer nepovedal, ale poviem, že asi rozdiel medzi tými bohatými a chudobnými je v tom, že tí bohatí sú asi z časti bohatí aj kvôli tomu, že vydržali dostatočne dlho. Práve tie menšie portfólia sú často samozrejme u klientov, ktorí tam boli relatívne krátko sú zainvestovaní, alebo v relatívne skoro od začiatku, odkedy začali investovať, tak prestali. Máme kopec prípadov, kedy klient zavolá, že zmluvu ohľadom svojej zmluvy, ktorú aj zabudol, že má, pretože do nej prestal investovať pred 5-6 rokmi. Ale s tým, že tam niečo zostalo. On je potom prekonaný, to toľko zarobilo, to vidíte, a predstavte si, že keby ste ešte do toho dávali tých 5-6 rokov, čo už nedávate, že koľko to ešte mohlo mať ten výnos vyšší. Takže toto je potom taký ten wow efekt, keď to vidia po dlhom čase, že fakt zmluva založená aj 15 rokov dozadu, posledných 5 rokov sa do nej neinvestovalo, viac menej veľká časť bola vybratá aj vtedy pred 5-6 rokmi a že z toho malého zostatku tam ešte vlastne, že celkom slušný výnos sa vytvoril, takže určite ten čas je tá veličina, na ktorú jednoducho ten klient musí už akceptovať, že ak chceš skutočne, aby ti peniaze zarábali pri tom investovaní, tak sa priprav na ten maratón. Do čoho investujú bohatí? No toto je zaujímavé, že je to také možno aj zhrnutie toho, čo som povedal, že tí bohatí, ak už skutočne máte relatívne veľký majetok, tak sa nemôžete pozerať len na maximalizáciu toho výnosu, lebo jednoducho, ak máte 1 000 000, ako my častokrát pri našich eventoch alebo častokrát aj pri našich prezentáciách ukazujeme vlastne aj štatistiku, ako investujú dolároví milionári. Tam jedna spoločnosť pravidelne zverejňuje nejakú štatistiku investorov, ktorých majetok bez nehnuteľnosti, v ktorej žijú, lebo to je jednoducho, tá sa nepočíta do toho majetku, tak dosahuje aspoň $1 000 000 a tam dlhodobo je v podstate nejaký pomer medzi jednotlivými aktívami. Asi
relatívne najväčšia časť, aj keď je to niekde medzi 20-30% je uložené v akciách, hej, záleží rok od roku, lebo tá cena samozrejme kolíše. Relatívne veľká časť je uložená v tých konzervatívnejších nástrojoch, ako sú dlhopisy, prípadne akcie. Zhruba tých niekde medzi 10, 15 až 20% je uložené aj v nehnuteľnostiach a plus zároveň tí ľudia využívajú nejaké alternatívne nástroje. Hej. Pre niekoho to alternatívou môžu byť drahé kovy. Hej. Pre niekoho to môžu byť kryptomeny. Ja hovorím, ja nie som ani zástanca, ani nejaký odporca kryptomeny. Je to nejaké už dneska investičné aktívum. Zaakceptovali to v podstate aj veľké investičné spoločnosti, otvorili si ETF-ka. Takže dneska je to regulárny nástroj, do ktorého môžete investovať. Otázka koľko a čo od toho očakávate a čo to môže v tom vašom portfóliu potom robiť. To znamená, že opäť si to vedieť naškalovať, že koľko percent portfólia chcem vystaviť kolísaniu 70-80% ročne, hej, ale aj takémuto výnosu. To znamená, asi nechcem, aby celé portfólio mohlo klesnúť o 80%, takže toto je jedna otázka. No ale pre nás ako v rámci správcovskej spoločnosti také konzervatívnejšej, tak asi takým významným investičným aktívom, do ktorého investujú aj tí milionári alebo tí boháči, sú privátne trhy. To znamená, pod privátnymi trhmi chápeme akcie spoločností, ktoré zatiaľ sa neobchodujú na burze. Hej, dneska máme veľa takých spoločností, dokonca ich je výrazne viacej ako tých verejne obchodovaných. Hej, dneska napríklad SpaceX, OpenAI, hej, alebo myslím, že tento týždeň sa chystá na burzu český zbrojár ČSG Group, takže toto sú teda možnosti, kde sa realizujú aj tí bohači, že hľadajú v podstate firmy ešte predtým, ako sa stanú tie úplne tými najznámejšími firmami. Hej, Revolut banka zatiaľ teda není verejne obchodovateľná spoločnosť, ale keď teda chcete investovať do takejto spoločnosti, tak musíte hľadať fondy private equity. Hej, to znamená privátne akcie, kde teda máte možnosť investovať do takýchto spoločností. Takže toto je taký ten segment, s ktorým aj my chceme v rámci našej spoločnosti Amundi prísť v tomto roku na trh s nástrojom, ktorý bude dostupnejší aj pre takých drobnejších investorov. Pretože zvyčajne tieto nástroje sú dostupné naozaj od rádovo stoviek tisíc eur, takže ten trh sa vyvíja, naozaj tento nástroj sa stáva dostupnejším, hej, takže veríme, že prídeme s takým relatívne niečím novým na ten trh. No. Hovoríš o dostupnosti a veľa klientov, začínajúcich investorov rieši väčšinu tému a to sú poplatky. Znamená, čím nižší poplatok, tým lepšie, alebo je v tom nejaký iný háčik? Ako vidíš, aký máš názor na poplatky ty? Vo všeobecnosti. Dobre, keď sú tie poplatky transparentné. Vo všeobecnosti naozaj, ako pokiaľ sú transparentné, tak ten klient vie jasne si porovnať, že jednoducho, či je to pre ňo výhodné, nie je to pre ňo výhodné, či mu to dáva zmysel, že tá investícia, samozrejme, že investícia, ktorá vám viac môže zarobiť, tak pravdepodobne tam ten poplatok je vyšší, hej, lebo si vyžaduje nejaký väčšiu kvalitu nejakej služby, väčší nejaký, tak porovnám akciové investície, tak zvyčajne tie poplatky pri akciových fondoch sú vyššie, pretože musíte si analyzovať firmy, musíte jednoducho nakupovať na tom trhu, ako kdežto pri tých konzervatívnejších nástrojoch sú zase poplatky trošku nižšie. Problém sú skryté poplatky. Pokiaľ jednoducho ako klient neviete o tých poplatkoch, hej, a čo častokrát býva problém nejakých platformiem, že jednoducho zdá sa, že vy môžete obchodovať nejaké akcie cez nejakú platformu v telefóne, ale tie poplatky sú tam strašne netransparentné. Málo kto si v tom telefóne otvorí potom akože nejakých 120 stranové nejakými malými písmenkami písané ako podmienky, že o tom, že ako sa pri jednotlivých operáciách účtuje nejaký transakčný poplatok, nejaký konverzný poplatok za zmen a tak ďalej. Takže v zásade, ak to mám zjednodušiť, pokiaľ naozaj sa oboznámujete s tým produktom, tak sa zoznámte aj s tými poplatkami, mali by byť transparentné, pokiaľ si neviete tie poplatky ani dohľadať. Nikto nerobí nič zadarmo. Ako náhle vám niečo sľubuje, že to bez poplatku, tak pravdepodobne to tak nie je, len tie poplatky sú veľmi dobre skryté. Takže na toto si treba dávať pozor. Za mňa taký by som povedal najférovejší je vstupný a potom manažerský za tú správu toho účtu. To sú dva také, myslím, že nízke a akceptovateľné poplatky, ale presne tieto skryté alebo výstupné poplatky, to mi už dojde taká dosť neférová vec. A teraz ešte mám dve také záverečné otázky. Jedna je, do čoho budeme investovať o 10 až 15 rokov. Budúci rok sme si zhruba povedali, čo nás čaká o 10-15 rokov, lebo ak nás bude pozerať dnes niekto, kto teraz rozmýšľa nad tým, že začne investovať, že bude investovať na dlhšiu dobu, v čom si nájde svoje peniaze o 15 rokov?
Myslím, že nástroje sa nezmenia. Hej, to znamená, že opäť to budú pravdepodobne do veľkej miery akcie. Hej, to znamená, že v podstate tie nástroje sa príliš nezmenia a tým najvýnosnejším budú pravdepodobne akcie najziskovejších spoločností. Tak ako sú dneska najziskovejšie spoločnosti z oblasti AI, tak ťažko predvídať, že ktoré odvetvie bude v tom čase generovať tie najziskovejšie spoločnosti, ale hovorím, že to, čo sa asi nezmení, je, že toto budú asi tie najvýnosnejšie nástroje. Treba prihliadať na nejaké trendy, máme tu nejaké trendy v oblasti demografie, v energetike, hej, nejaké nové zdroje energií, takže tuto môžu byť takí tí budúci víťazi. Myslím si, že to AI určite bude pokračovať ďalej. Neviem, či za 10-15 rokov už nebude znovu niečo nové, nejaké biotechnológie. Hej, ľudia dlhodobo prejavujú túžbu dožívať sa väčšieho a väčšieho veku alebo dlhšieho a dlhšieho veku. Takže v tomto určite v oblasti tej medicíny môžu priniesť ako nejaké nové technológie, prevrat v liečení, chorôb podobne. Takže toto je takisto odvetvie, ktoré v budúcnosti môže zohrať úlohu. Celkovo to momentálne nastavenie praje aj tomu sektoru obrany. Jednoducho mení sa nejaké nastavenie sveta, mení sa režim, na ktorý sme boli zvyknutí po studenej vojne. Vidíme, že nastáva také nejaké nové rozkladanie síl a to samozrejme vytvára dopyt po službách, ktoré sú spojené s obranou. Vesmír, pravdepodobne sa budeme snažiť akože rozširovať to pole pôsobnosti, takže vidíme, že spoločnosti ako SpaceX takisto ako sú celkom lákavé pre investorov. Takže toto sú oblasti, ale ak to zjednoduším, určite akcie, hej, a určite akcie spoločnosti, ktoré sú ziskové, hej, takže preto tak vo všeobecnosti. Na finančných trhoch je zaužívané také porekadlo, že investície sú ako mydlo. Čím viac sa ich chytáš, tým je ho menej. Čo si o to myslíš? No, to je 100% pravda. Znamená, že naozaj keď už začnem, nezabúdam na tú stratégiu, nezabúdam na ten finančný plán, že toto, keď som si odkladal na dôchodok, tak na ten dôchodok aj chcem používať. Hej. Zároveň, keď viem, že tá stratégia je najefektívnejšia, keď je zainvestovaná v akciách, tak nepozerať sa na to, že čo sa deje v krátkodobom hľadisku, jednoducho z dlhodobého hľadiska je to najvýnosnejšie aktívum. Takže byť disciplinovaný, hej. Takže určite odporúčam tú disciplínu a jednoducho držať sa rád poradcu. To je to kľúčové. Jednoducho vyhľadať si poradcu, ktorý naozaj nebude jednoducho to mydlo používať príliš často, jednoducho nebude stále meniť tú stratégiu a pozrieť, a teraz by toto mohlo zarobiť, vieš čo, ale tento rok by sme mohli toto skúsiť. Takže naozaj hľadať konzistentného sprostredkovateľa poradcu, ktorý naozaj mi pomôže, hej, v rámci toho kaučovania udržať tú disciplínu. To je ako vo fitku jednoducho. Každý vám nastaví na začiatku ten plán cvičení, že čo máte odcvičiť, ktoré cviky, hej. Ale jednoducho, už keď sa vám nechce, keď jednoducho vás niečo bolí a vtedy ísť a jednoducho pokračovať, ako byť disciplinovaný v tom, aby ste teda udržali tú svoju kondíciu, tak to je to ťažké a v tom môže ten nejaký couch tréner pomôcť tomu človeku a podobne to aj pri tých financiách. Jednoducho, ako nielen na začiatku niečo nastaviť, ale potom jednoducho toho človeka sprevádzať a priviesť ho k tomu cieľu. Chceš mať na dôchodok 100 000, tak svoju robotu si urobím vtedy dobre, ak naozaj na dôchodku si pozrieme, máš tu 99, nevadí, jednoducho je to 1000, máš tu 105, ako super, o niečo lepšie, ako sme čakali. Hej, takže nebudem spokojný na začiatku, keď jednoducho také portfólio som chcel, uvidíš, koľko ti to zarobí, to je taká kombinácia fondov, že to nikto takto nenamiešal ešte, hej, že nehrať sa na čarovného šéf-kuchára, ale jednoducho pozrieť si jednoducho ten výsledok a že sme tam, kde sme chceli byť, alebo nie. No, takže sme na konci. Ja vám ďakujem. Bolo to rýchle, bolo to výživné. A našim divákom by som len odporúčil, investujte, diverzifikujte a pravidelne sa stretávajte so svojím finančným poradcom a diskutujte s ním o svojom portfóliu. Prajem pekný deň a vám ďakujem. Ďakujem, Matej, pekný deň všetkým. Ďakujem za pozvanie a všetkým nech sa darí v tomto roku a aj v ďalšom období podobne, ako tomu bolo v tom predchádzajúcom.